Tri novokré krzy, tam vás u ďalšieho videa z hry Clash of Clans. Chlapci, čo som si pre vás dneska pripravil, môžete si hovoriť, ale kreme to, čiž Clashko 4 dní po sebe, čo si asi tak mohol pripraviť, no hovenko. Chlapci, dnes sa naučíme spoločne farmiť goldy jak páni. Rozmýšľal som, že by som už možno aj kúpil ten gold pass, nech tu mám tieto builder boosty a tieto lacnejšie reset, nie, researche to nie sú. Čo to sú také tie lacnejšie, to ani není. Rozmýšľal som, že by som možno kúpil aj gold pass. Mrk. A možno zajtra o videu. Nech sa môžeme trošku naťahovať. Dneska nafarmíme, zajtra kupujeme. Koľko mi to ostáva? 2 dní. To zajtra môžeme speednúť, dneska máme na to čas. Ideme nafarmiť na mortár. Koľko stojí mortár? Asi všetky peniaze možné, ktoré tu môžeme aj mať. 9 miliónov. Chlapci, na 9 miliónov za jedno video bude veľmi náročné, pokiaľ by som to hral s normálnou army. Ale, ne. Žiadne také, chlapci. Tu si klikneme, že boost army, normálne dáme, že army boosty, ale ešte nie teraz. Super trupy, sneaky goblini, upgrade, bam ho tam. To trvá iba 3 dní, no nevadí, keď to trvalo týždeň, najmä tomu, že to museli trošku zlacniť asi. Lebo ja som si teraz inak dal takto, že iba freeze spehy. Neviem, či to dobre, neviem, či to je zlé. Inak začal teraz akurát Vardej, som si všimol. Lebo ešte tam nebol Vardej, ale no už ma zničil na jednu hviezdu, tak to je nejaký To čo je toto oproti mne? Na to bude dávať ani jednu hviezdu, chlapci. Jednu, keby som sa fakt snažil, možno dve. Toto bude veľmi hardcore. Dám dve hviezdy a budem fakt šťastný. Ale to nevadí. Poďme teraz čo najviac postilovať gold. Potrebujeme gold. Čo najviac, ale tu je 400 000 goldu a čávo má všetko v kolektoroch. Ale 400 000 je málo, podľa mňa aspoň tak 600 000 by som išiel zobrať. Neviem, takého vôbec nájdem nejakého zo 600 000. Pravdepodobne teda nie, ale tohto by som zabil normálnymi onými minermi úplne celého. Málo, síce byť môže, ale keď sa k nemu nedostanem, tak mi to celkom narí. Ale ten mal dosť veľký loot. Aj tento mal, to sa tiež nedostanem, ja neviem, jak tí goblini fungujú úplne, ja si myslím teda, že oni sa nedostanú za steny úplne tak, kde do prdelky, dovnútra, do basey, akože možno náročia, viem, ale tak myslím si, že nie. Tu je síce 500 tisícový loot a môžem to vyskúšať rovno využiť tých goblinov. Počkaj, mne sú není super. To sú obyčajní goblini, ja som bol skemnutý, chlapci, ja som bol skemnutý, skem, potrebujem niečo nahlásiť, haló. Kde sa stala chyba? Nemalo by mi to náhodou dať super goblinov? Aha, ja som asi niečo dosral, čo? Alright boys, tak ja som asi niečo pokakal, no nevadí, postýlujeme aspoň čo najviac goldu, ak sa dá zobrať. Mal by som teda asi minúť aj tých goblinov všetkých, čo keď na to tak pozerám, tak ich sa takto proste nejakým spôsobom... Môžeš sa na to vykašľať, prosím ťa, Siri? Siri začal niečo vyprávať. Tak toto chvíľku necháme, nebudem ani frizovať, ak to sú zbytočné frizy. Neviem, či som niečo pobral, no, nejaký slabší loot. To bol trošku fail na načiatok. Kde mám svojich? Tak to je pecka. Tak týchto goblinov môžem všetkých vymazať. Time drop. Toto nemyslíte vážne. Tak, koľko ich môžem postavať, dúfam, že nie je nejak strava, nechcem toľko gemov míňať na nich. To bude zase trvať 3 hodiny. Ešte som pripravený do videa, čo? Som si hovoril, že ak som pripravený, aká bude paráda. 40 gemov, je mi ľúto. Nedalo sa inak, chlapci, nedalo sa inak, proste musel som tam tie gemy dať, je mi ľúto. OK, ideme nájsť nejakého normálneho supera a vyskúšame super goblinov. Dúfam, že to je také strong, ak predpokladám, že to je strong, lebo som daj nevyhodil toľko peniazí už a toľko gemov, že až. Už len 1 milión. Už len 1 milión goldu mi chýba, čo by nemusel byť zase tak ťažké. To sú nejaké 3 útoky na 500 tisíc, ceca. Tento má dosť veľké lúty a dokonca ich ani nemá v skladoch, ale má ich po okolí. Takže skúsime takto nahádzať tých super goblinov, čo to spraví. Či sú takí silní, alebo sa mi to len zdá. Pohode môžeš. Škoda, že nemáš to víno. Dobre, ale uďte spreč rýchlo. Malé vyrušenie. A jak to je, som zase nič na farmy, ja nechápem tejto hre, chlapci. Skúsime, že či na farme rýchlo túto sípku. O, dosť rýchlo. Chlapci, ja neviem, ja som asi úplne mimo nejak. Dobre slabí sú.
To asi treba s nimi trošku dropnúť, alebo ja neviem, lebo toto mi nevychádza, že to je úplne to, čo chcem. 34 gemov, fakt to mám míňať, veď to je zbytočné. A klikol som na to aj tak, dosť som opičia. Poďme to skúsiť, ale už normálne. Bo to ja neviem, čo má znamenať. Žiadna mŕtva bejska široko ďaleko, teraz som mal mŕtvú bejsku od rána do rána a teraz... What is this? Šťastie sa na mňa usmialo, chlapci. Poďme vyskúšať túto jednu stranu najprv, nech zoberú gold. Parádne. Teraz túto. Na každé hodíme dvoch, či čo sa stane, či to no dvaja stačia, tak to je pohoda. OK. Že toto by sme mali, tu im otvoríme steny, aha, už majú otvorené steny. Tak tu môžeme takto po dvoch takto stlačať, nie? Oni tam pomaličky prídu a budú to brať. A teraz ešte hornú stranu, lebo sú tiež goldy. Čiže tam môžeme ísť rovnať s King Queena. Toto mi bolo zase také ťažké, nafarbiť to. A za to, že doteraz to vyzeralo riadne zle. Poďme na to, poďme tam dovnútra, chlapi. My to budeme takto frizovať, veď nech tam, máme tých frizov milión, sú mi zbytočné, tak to tu poriadne pofrizujem. Už neberte toto, veď chlapi, zoberte goldy, goldy potrebujeme. Počkáš, ak tým môže zobrať vlastne King a Queen, a tam som nemusel míňať týchto chlapov. A tie by mohli ísť túto zhora, túto stadialto. Môžeme frizovať splash damage, tak to bolo dosť rýchle, OK. Myslím si, že Queeninu abilitu ešte môžeme aj tu použiť, veď keď sme pri tom. Tuto môžeme dať jedné freeze ešte. Queena nepotrebuje freeze, títo čávoci tuto už asi tiež nič nepotrebujú. Queene môžeme dať super abilitku, možno zoberie 50%, čo už neviem, či je dobré, zle, neviem, či to potrebujeme alebo nie. Myslím si, že na tieto útoky absolútne vám nejde o 50%, ale keď sa podarí, tak je to super, ale asi sa nepodarí ani čo. 49. Aj. Ale akože... Wow, to si screenshotnem, ďakujem za info. Looty poriadne, extrémne looty. Dúfame sa mi týmto nevypol nahrávanie videa alebo niečo také, týmto screenshotom, ktorý sa nemá takéto unáhľadné veci robiť. Ja sa tu dám stavať ďalej týchto goblinov a budem s nimi teraz utočiť, nech nafarbím čo najviac stien. Ale popri tom, ako sa mi to bude stavať, tak by sme mohli si zase počistiť okolie trošičku. Pripraviť si army do Clanwaru, do Clanwar League, lebo neviem ako tohto čáva zničím, ale dozvieme sa to v zajtrajšom videu. Ešte, už je vôbec Attack Day? A neviem ani dokedy bude ten Attack Day. No ani dozvieme sa tu v zajtrajšom videu, že či ho vôbec zničím alebo nie. A že ja ho vôbec zničím. To som chcel pozrieť, že dokedy to bude a primitív. Dokedy to bude? 22 hodín. No, to asi musím inokedy. Alebo neskôr keď tak zničiť. OK, to by sme možno aj mali. Teraz vlastne už môžeme ísť stávať ten mortár. Chlapci, posledným... Ježiš, on není posledný, oni sú tu ešte dva mne. Toto nemyslíte vážne. No tak dávame zdať mortára, môžeme si tu ešte oné, neviem čo, steny. Aha, nemôžeme ho neviem, budra voľného, of course, pepko, of course. Tak vedľajšia pejska. Čo tu potrebujem na 6. budra, lebo ja ho fakt potrebujem toho 6. Oh, ja už mám dve veci postavané. Tento upgrade bude celkom jednoduché spraviť. To spravíme iba tak, že si tuto nájdeme kanón, mortár teda, a vylepšíme mortár, Čiže treba zase nafarbiť 500 000 goldu. Ako na to? Netuším. Ja vlastne to sa farbí takým štýlom, že musíte nahádzať, zničiť čo najviac basic. A keďže ja absolútne neviem, jak sa tuto už utočí, tak to bude celkom zložité. Ale tak to sa asi nedá nejak extra zabudnúť utočiť, či? Tak u mňa určite áno, ale bežne sa to asi úplne že nedá. Tam tu ani nie je nejak extra ťažké, tu proste podľa mňa tak nahádzate nejakých panačíkov za to kanóny a tak a niečo sa proste stane, alebo baby drakov, však baby drakov sú vlastne army, že vždy na 3 cca. Nie vždy na 3, ale že veľmi ľahké trofeje a všetko. Aj keď kanóny sú na toto fajn, lebo zničia tú THčku, takže máme vlastne isté dve hviezdy, lebo ich mám na max, preto sú také dobré. Inak kanóny, ja neviem, či sú nejaké extra meta. Čo som zničil tý kokos, viac ako polovicu bejsky. 60%, wow. Tam jedna bomba mi porobila neviem koľko kanónov, skoro všetky a tuto ďalšia, dovidenia. 70% úplne v pohode, stačí. A hneď aj Viktor mi dal, lebo som dal viac hviezd ako on. Čiže ja vlastne potrebujem ešte kúsok. Tak ešte dosť. To není kúsok, chlapi. To je ešte že riadne veľa. Tuto vedľa šebesku by som mohol trošku tryhardiť, keď tam to pozerám. Skúsime zautočiť s tými baby drakmi, že či to je fakt také jednoduché, aj keď ich vlastne nemám ani na max, takže asi nebudú takí dobrí, lebo nemajú tam tú abilitu poslednú. Ale baby draci sú takí, že teoreticky len ich dávaš tak, aby boli rejžnutí. Ak si teda dobre spomínam, tak tam moc toho netryhardíš. Dávaš tak, aby boli rejžnutí, čiže takto, jak sú. A už iba nechávaš, nech idú do stredu. Tu môžeme dať ešte jedného, tu hore môžeme dať, tu zhora tiež môžeme dať. Dole baby drak, z dospodu baby drak. Pokúsime zazničiť THčku s tými dráčikmi. Čiže túto baby draka.
Tuto je najhoršia vec, ako tu môže existovať, táto sprostosť a ešte veľká Tesla. OK, čiže ďalšie hodím na THčku a budeme ich šetriť tak, aby sme to nejak normálne vyriešili všetko. Aby sme teda v prvom rade hlavne zničili THčku, teda Boulder Hall, to je Boulder Hall, to nie je THčka. Môžeme hneď ďalšie hodiť, easy, a už ma spektuje ten týpek, čiže on už dohral. Takže môžeme ešte z tejto strany, nech ten baby drak porobí čo najviac, aspoň túto dve nejaké, aha, tak asi neporobí nič. No, nevadí. OK, livujeme. Máme dve hviezdy, čož by malo mať Victory. OK? A mám iba 100 tisíc mi to pridalo. To sa bude dobre ťažko farmiť. Nahodou nemáme ten item? Máme. Ale mám to teraz používať, vieš. Je to zbytočné trošičku. Asi to je zbytočné. Takže teraz na to kašlem. Vlastne my sme vlastne teraz skončili. To už znať Clock Tower Boost, je mi úplne nariť, ale však... Už je dobre, keď ho máme, tak to je asi fajn. 160 správ, to je celkom aktívny klan toto. Ale aj tak z toho pravdepodobne odídem, lebo už mi prišla až aj pozvánka do lepšieho klanu, takže uvidíme. Uvidíme potom, keď skončíme. Teraz ešte ráme celú CVL-ku, ešte týždeň tu minimálne budem určite. OK, chlapci, ak sa vám to video páčilo a páči sa vám ten daily content už 4 dní v kuse, čiže odozrieť, ako by som neprekoval, ale sa mi to bude dariť. Možno sa mi to podarí aj mesiac. Nezabudnite si pleskúť like. Majte sa mi tu pekne. Čaute. Kritka od objektívu.